Dobrý deň, tak dneska budeme korčulovať. Toho sa naučíte jednoducho, poďte sa mnou. Keď vieme jedno, aké máte korčule, tak ideme si ich ako prvé obuť. Tohle si prvú korčulu obuvajte tú, čo nemáte tam brzdu, hej? Aby vám to lepšie sadlo, hej? Ticho, budvo, to dávam na YouTube. Ticho buď. Potom si obujete tú druhú. A moje topánky? Stopni to, daj to tú červenú gulku, please. Tak možno to. Tak, ako prvé budeme brzdiť, keď idete nejakým kopčom. Zabrzdíme a ruky rozstaviť. Potom ideme ďalej. Na zabrzdí. Keď niečo máte, tak sa týka, lebo spadnete. Potom dole kopec, to nie je až taká vrecka, máte tam bránu. Ideme na to. Ďalší kopček. Výborné, teraz si prejdete na druhú stranu. Keď máte rovinku, nemusíte nič toho robiť, ale normálne idete. A ideme dole. A brzdíme. Ľahká vec. Ak to chcete, tak to skúste. Teraz vám ukážem môj osobný tančík. Dobre, tak ideme na to. Teraz ideme na to. A to je koniec. Pri ďalšom videu uvidíte, ako dávame svetové rekordy práve s tou, ktorá ma natáčala. Chcete ju vidieť? Vaneska sa volá, hej? Ahoj. A moja kamarátka ide do 6. Ja ešte len idem do 5. Dobre, ahojte.